Dobrý večer, je 24. júla roku 2019. Od mikrofónu vás srdečne zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce 2 hodiny. Už teraz vám môžem povedať s pravdepodobnosťou rovnajúcou sa istote, že druhá plánovaná téma asi dnes na ňu nevyjde, takže hneď na začiatku hlásim. Máme monotematickú reláciu a pozrieme sa v tej téme na Nemecko, Dánsko, ale aj Česko a Slovensko a politickú korektnosť, ktorá znásilňuje slobodu prejavu. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľuba Hudia. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení poslucháči. Nie, že by sme sa zľakli druhej témy. Slovenská republika, propaganda ako neoliberáli zneužívajú aj časopis pre verejnosť, ale ktorý sprostredkúva aké také prežitie aj bezdomovcom, tak ešte aj toto využívajú na šírenie demagogie. Tá téma bude zajtra, pretože prvá má toľko informácií, že na tú druhú tému sa dostaneme teda priestor až zajtra. Júl, august sú prázdninové mesiace. No lepšo ľudia a tzv. Slušní demokrati si nedávajú prázdniny od cenzúry a myšlienkového diktátu. Ani infovojna neprázdninuje od politicky nekorektných informácií. Preto počúvajte, premýšľajte a overujte. No, na začiatok si dáme niečo ľahšie. Tento súdruh Fico postli video na... Zverejnili video na Facebooku. A tak si ho vypočujeme, lebo dávno sme ho nepočuli, pána premiéra bývalého. Všeličo by som očakával, ale že budem súhlasiť s pánom Matovičom, je pre mňa absolútne neuveriteľné. Včera totiž vyslovil súhlas so stanoviskom Smeru, ktorý prezentujeme od vraždy novinára a jeho priateľky. Iniciatíva za slušné Slovensko, ktorá bola financovaná zo zahraničia a ktorá stála za organizovaním protivládnych protestov, nie je žiadna občianska platforma. Je to obyčajná mládežnícka politická organizácia Trubanovej a Kiskovej strany. Strán, ktorých túžba pomoci sa úplne vymyká z hraníc demokracie. Na jar minulého roka boli ľudia na uliciach poriadne oklamaní a zneužití. Cieľom organizátorov protivládnych demonstrácií nebolo vyjadrovanie súcitu a ľútosti, ale pád vlády, predčasné voľby a nástup súčasnej opozície. Keďže iniciatíve za slušné Slovensko cieľ nevyšiel, politicky slúži ako mládežnícka organizácia, a to politickým subjektom s čudným pozadím a financovaním. Ak majú byť tieto Sorošové deti kádrovou rezervou Trubanovej a Kiskovej strany, všetci vieme, o čo v tejto krajine opäť ide. Do tohto kontextu diania výrazne zapadajú aj slávne výroky pána Trubana, že voliť by mali iba ľudia, ktorí platia vysoké dane, lebo iba oni vedia, ako funguje svet. Alebo výrok pána Kisku, že ak opozícii nevýjdu voľby v marci 2020 podľa jej predstav, treba urobiť revolúciu v uliciach. Som a budem demokrat. Ani v čase, keď Smer bol sám vo vláde, sme nesiahli na žiadne demokratické hodnoty. A proti tejto vízii demokracie vzniká alternatíva, ktorá absolútne popiera hodnotu slobodných volieb. Takže, aby som týchto mocichtivých pánov presne pomenoval, pozdravím ich slovami Welcome Boys. No, Ficovi treba vysvetliť možno jednu vec, že slovenskému biorobotovi IQ 85 a nižšie, tých je bohužiaľ väčšina, stačí, keď niekto hovorí, že je slušný, pekne rozpráva, má pekný oblek, toto si kúpi od oného, ten čo SS-ako oblíkal, od Huga, pekne rozpráva v kľude a slovenský biorobot ho bude voliť. To je úplne jedno, pán Fico, že kto, čo, akým spôsobom a jeden podvodník. Mňa by zaujímalo, prečo vaša ministerka vnútra nenaháňa už Kisku dávno. Mal sedieť v base s Bašternákom spolu, keď robia rovnaké veci. Ja som myslel, že neexistuje dvojaký kilometer, pán Fico, však. No ale tak, takýmto spôsobom biorobot aj tak verí tomu, že za slušné Slovensko to sú tí slušní ľudia, ktorí
predsa nechcú, aby sa tu vraždili novinári. Nie, Ľubo? Veď takto to je. Takto to vnímajú bioroboti. Potvrdzuje to naše myšlienky, ktoré zaznievajú vo vysielaní Infovojny. Keď kritizujeme neoliberálov, to neznamená, že obhajujeme Ficovú vládu. To, čo predvádzal Smer a predvádza, čo má všetko na svedomí, to je jeden faktor. Ale druhý faktor je, kto sa derie k moci. Takže automaticky, keď nesúhlasím s Ficom, tak musím byť s Trubanom. Je nezmysel. To, čo hovoríš, bioroboti ako toto nerozlišujú, lebo Fico kradne, Smer kradne, lebo kryjú čosi. A keď sú dôkazy a dokážu sa tieto veci, vyrieši sa to vo voľbách a tá strana stratí akúkoľvek dôveru. Ale prečo sa nádejať, že slušné Slovensko, Trubán, progresívci, Pavhofové a Slovenská debata asociácia, Slovenská asociačná debatná asociácia, pardon, kde sú tieto Soros detičky a Soros Jugend, že toto je riešenie pre Slovensko, lebo tí nastolia spravodlivosť, tí nastolia zase svoju špinavú hru. A zaujímavá myšlienka tam zaznela, keď Trubán tvrdí, že tí, ktorí platia najvyššie dane, tí by mali rozhodovať, lebo tí vedia. No nie Penta, potom Haščák nemôže ísť k voľbám. No ale potom trošku si protirečia a opäť potvrdzujú, prečo nazývame neoliberálov, neomarxistami a opačne. Hoci v tej pojmologii minule sme si hovorili pravica, ľavica, ale čo je podstatné, to, čo presadzuje. Veď Štefunko bol za proletárov všetkých krajín, spojte sa. Potom bol, že menšiny všetkých krajín, spojte sa. A Trubán predstavuje niečo úplne iné z tej istej strany. My najbohatší, my najúspešnejší, my sa v tom najlepšie vyznáme, všetci sú ostatní obmedzenci. Tuto je vidieť, že ako uvažujú slušní ľudia. Toto im vyhovuje, že každý, kto aspoň má majetok. Vidíš, že tolerujú jeden druhého názory. To je zase ďalšia, aká krásna platforma, v ktorej sa toleruje jeden nezmysel, nahrádza sa druhým nezmyslom, robia si z ľudí dobrý deň, ale oni im zbierajú podpisy, dávajú im hlasy a volia ich predstaviteľov. Takže ten, kto sa dostal k majetku akýmkoľvek spôsobom, pokiaľ sa mu nič nedokáže, že je šikovný však, takže to je zárukou kvality a slušnosti a správneho rozhodovania spoločnosti. Tak potom naozaj kastovníctvo, buď majetkové, buď podľa rôznych iných kritérií, čím sa oni lišia. Niekto mal kritéria rasové, niekto mal kritéria triedne a oni majú zase majetkové. O akej liberálnej demokracii tu rozprávajú? A Trubanovi ešte stále teda veria tí naivní voliči, že on je predstaviteľ nejakého demokratického smeru a jeho Nochsle Čimečka, ktorý je v Európskom parlamente, oni reprezentujú nejaké demokratické princípy. Nie, oni presne pokračujú v tom, čo tu už bolo. Čiže havloidi, takisto vlastná elita, chartistická elita, boli pestovaná elita pri výmene moci. Neboli až takí krátkozrakí súdruhovia, vedeli, že raz ich niekto vystrieda, vytvorili si túto chartistickú elitu, ktorú na oko zatvárali a robili z nich martírov a Hlas Ameriky a Slobodná Európa to pestovali. To bola jedna elita. Teraz sa cez transformáciu, ako slušne povedané, hospodárstva sa vytvorila ďalšia elita a je to o elitárstve. Ale krmia mladých karieristov tým, že to je liberálna demokracia, ktorí sa tiež hrnú po tých schodíkoch a snažia sa dostať do tej elitnej skupiny. Že to oni majú tak rozohraté a že si navzájom lezú kade tade a derú sa k moci, to je jedna vec. Druhá vec je, sú tu voľby, jedni chodia, jedni nechodia, jedni si myslia, že sa nič nezmení. Ale bioroboti organizovaní v tomto, týmto smerom, nie iným smerom, ale týmto neoliberálnym, majú evidentne výsledky a dostávajú svoje postavičky k moci. No, a poďme sa pozrieť. Dnes som sa, jak včera, ale včera len tak cvične som sa rozčulil. Počúvajte toto. Je to, chvíľu to bude trvať, ale všetci budete vedieť, o čom je reč. Toto sú dve správy z tlačovej agentúry Slovenskej republiky. Prvá. Ceny potravín na Slovensku rástli v júni najvyššie spomedzi všetkých krajín V4. V Česku, Poľsku a ani v Maďarsku ceny nestúpli tak vysoko ako u nás. Zdražovanie pritom vôbec neodzrkadluje ceny, za ktoré nakupujú reťazce potraviny od slovenských dodávateľov. Dodávatelia sú naopak dlhodobo tlačení zľavovať zo svojich cien, čo im bráni dostatočne investovať do nových technológií, slušne zaplatiť zamestnancov a pokrývať rastúce ceny
surovín. Opäť sa potvrdzuje, že obchodníci zneužívajú svoju dominantnú silu na úkor spotrebiteľov a dodávateľov, zdôraznila vicepremiérka a ministerka pôdohospodárstva rozvoja vidieka Gabriela Matečná. Ja budem každé tieto reči, ktoré tam sú popísané, budem nejakým spôsobom komentovať. Tak, a budem sa pýtať samozrejme otázky, ktoré by ste si mali klásť aj vy. Opäť sa potvrdzuje, že obchodníci zneužívajú svoju dominantnú silu na úkor spotrebiteľa a dodávateľov. A prečo? Prečo im je to dovolené? Sa pýtam ja. Z akého dôvodu? Kto tu vládne? Tesco? Lidl? Kaufland? No Kaufland, Lidl, to je to isté. Kto tu vládne, pani Matečná? Kto tu vládne? Kto reguluje? Kto určuje pravidlá? Sa pýtam ja. Lebo ja to nie som. Naposledy som sa pozeral, ani ten Lubohuďa to nie je, pani Matečná. Tak kto? Kto ja určuje pravidlá? Ja viem, neviditeľná pravidlá? Ruka trhu. Hej, neviditeľná ruka trhu. Hej, takže, ale jasne, lebo tuto Nemcovi, ktorý dá vymazať kresťanské kríže, Kaufland, Lidl, alebo Tesco, hej, Britom, tým treba hrať na ruku. A slovenský poľnohospodár, no, čo už? Ani peniaze mu nedáš poriadne, Matečná, lebo tam dávaš onej nejakej grovke, či čo to bola na parkoviská, rozumieš? Ako, čo si sťažuješ? Kto tu určuje pravidlá? Kto, sa pýtam ja. No, a ďalej, citujem. Zdražovanie sa deje napriek faktu, že viaceré reťazce pred niekoľkými mesiacmi avizovali dlhodobé zmrazenie cien alebo dokonca ich zníženie. Dnes sme svedkami toho, že išlo len o prázdne sľuby, podotkol Milan Lapšanský, generálny riaditeľ sekcie potravinárstva a obchodu tejto Matečnej. Hej. Takže ministerstvo pôdohospodárstva, slovenská vláda, Slovenská republika a jej občania závisia na tom, čo slúbi obchodník, a keď niečo slúbi, tak sa všetci vytiežujú a potom, keď to nedodrží, to boli iba prázdne reči. Pýtam sa, kto určuje pravidlá, kto určuje pravidlá na slovenskom trhu. Mňa zaujíma. Hej. No, a Slováci si podľa teda ministerstva pôdohospodárstva v júni v rámci V4 najviac priplatili za bravčové meso, ovocie, ktoré zdražilo o 7%. V júli, prečo? V júli treba zdražovať ovocie. Kedy inokedy? Snáď nie v januári, nebláznite. Ide pri tom výrazný náraz aj v porovnaní s Európskou úniou, v ktorej ovocie zdražilo v priemere o 0,7%. Takže u nás ovocie zdražilo o 10-krát viac, jak v Nemecku, alebo vo Francúzsku, alebo v Luxembursku. Ešte tí chudáci tam, čo zarábajú 3,5-4 tisíc eur. No tak im to zdraželo 0,7%, ale my, bohatý národ to, slovenský, okrem toho, že sme teda bohatí, si myslíme, sme sprostí, my 10-krát viac. Prečo nie? Veď sme lepší, jak Luxemburčania, a nejaký Nemec. No to, my si to môžeme dovoliť. No, z pohľadu celej Európskej únie naďalej podľa agrorezortu stúpa cena zemiakov, ktorí dosiahli vrchol v máji, ktorom zdražili o 6,7%. Ich zdražovanie pokračovalo aj v júni, keď cena zemiakov narastla o 1,6%. V porovnaní s májom 2019 v rámci EÚ naopak zlacnili vajíčka, a to 4,5%. No a teraz, agrorezort si chce posvietiť aj na ekonomicky oprávnené náklady. Dodávateľe potravín sa totiž dosť často sťažujú, že ich obchodníci nútia predávať aj pod výrobné náklady. Ak sa takéto praktiky preukážu, obchodníkom hrozia sankcie. Jasne, veď, ale to ste nepočuli, pani Matečná, a zadarmo jeden regál zaplniť a priplatiť si, keď chceš byť vo výške očí a takéto. To neviete, pani Matečná, že takéto veci sa dejú? Prečo nejdete za prvým nákupcom z Teska, z Lidlu, z Hosi, ktorý bol vyrazený? Však si ho zavolajte na koberček, spravte mu kávičku a ten vám vysvetlí, ako sa nakupuje od slovenských dodávateľov. Ten vám to vysvetlí a potom môžete ísť kontrolovať. Najskôr treba vedieť, čo sa skutočne deje
v teréne. No a teraz Matešná teda hovorí, že našim cieľom sú vyvážené vzťahy medzi dodávateľmi a obchodníkmi. Je neakceptovateľné, aby obchodníci neustále dvíhali ceny na úkor dodávateľov a spotrebiteľov. Som presvedčená o tom, že na taký dramatický rast cien potravy nie je dôvod. Naopak, je to dostatočne veľký priestor na to, aby boli dodávateľi lepšie zaplatení a zároveň zákazníkom by nemuseli rásť pultové ceny. No teraz treba si uvedomiť, lebo ideme to trošku rozobrať. Treba si uvedomiť jednu vec. My sme už pred tým zdražovaním mali najdrahšie potraviny. Rozumieš, to nie je, že my sme tuto za pár centov si kupovali ovoci a teraz nám zdražilo o 7%. Nie, my už aj predtým sme mali, lebo sme pravdepodobne bohatý národ. A teraz existuje také, že Zväz obchodu Slovenskej republiky, oni odmietajú tvrdenie, že s rastom cien sú obchodníci. Lebo obchodníci, hej, taký Martin Katriak, hej, a si poviem o ňom, oni odmietajú stanovisko ministerstva pôdohospodárstva, že za rastom cien sú obchodníci. On to odmieta, Katriak. Uvedol to teda pre TASR. Hej, on je prezident toho zväzu obchodníkov. Idem ho citovať, Katriaka. A rozoberieme si tie jeho lži. Katriak, čo keby si ma tak zažaloval? O, ťa nazývam klamárom. Nerozumieme tejto, to už je Katriak hovorí, nerozumieme tejto retorike a považujeme ju za nekompetentnú. Informačné zdroje týkajúce sa cien potravín jednoznačne hovoria o náraste svetových cien potravín. Áno. No, ja to celé prečítam potom. Ktoré v máji vzrastali už 5. mesiac za sebou, pretože zlé počasie a tak ďalej. A navyše slovenské špeciality ako nárast cien práce, energii a pohonných hmôt sú ďalším objektívnym faktorom, ktorý má vplyv na plošný rast cien. Teda nie obchodníci, ale vyššie uvedené reálie sú dôvodom rastu cien potravín. Taká je pravda, spresnil a klamal Katriak. Lebo klame. Rozumiete, toto sú lži. Poďme sa na to teda pozrieť. Hej. Týkajúce sa, hovorí, informačné zdroje týkajúce sa cien potravín jednoznačne hovorí náraste svetových cien potravín. Áno, v Nemecku 0,7%, u nás 7%. Áno, neklame, hej, narastá, len nie tak ako u nás, však. A teraz počúvajte, že zlé počasie, ja som myslel, že zlé počasie, to čo tu nad Slovenskom, ako čo, tu sme pod nejakou kupolou, tu žijeme, alebo čo. Inde nebolo zlé počasie. A teraz slovenské špeciality. Nárast cien pohonných hmot. Ja, blbec, som si myslel, že a možno lebo ma opravíš, že ceny ropy aj, za nejaký barel na svetovom trhu, na burze, proste nejakým, podľa toho, jak ťažia, a neviem čo, sa pohybujú hore-dole. A tieto nie len benzínové pompy na Slovensku, ale po celom svete potom zo dňa na deň reagujú na zmenu cien tej ropy. To znamená, že niekedy je drahšia ten výrobok, neviem, benzín, a niekedy je lacnejší. Hej? Aj keď ten, čo prišiel, ten kamión to tam natankovať do tej nádrže, tak bola nejaká cena, teraz je proste iná. Reagujú takto. Okrem teda kamiónov, teda benzín pumpy, na ktorej tankujú kamióny obchodníkov slovenských, lebo tam to sa asi nereflektuje, tam majú asi iné pravidlá. No keď sa zvýši cena benzínu, tu zvýši sa aj v Nemecku. Alebo sa budeme baviť o Taliansku, 1,50, 1,60. Teraz som tam bol pred týždňom. Bol som aj v Nemecku. Hej. Môžeme sa o tom baviť. Hej. Ako nie je problém. No a teraz. Cena práce zvyšujú, vzrastajú nárast cien práce. No že mi niekto vo Veľkej Británii, zavolajte mi, či v Tesku vo Veľkej Británii maká predavačka za 500 alebo 600 eur. Lebo podľa mňa musí makať za 300. Lebo ceny potravín vo Veľkej Británii sú nižšie ako na Slovensku. To znamená, že tá cena tých vstupných nákladov, ako sú mzdy,
musí byť oveľa nižšia. Takisto musí byť benzín aj nafta lacnejšia v Anglicku. Viem, že nie. Ale podstatne, pretože potraviny sú tam lacnejšie ako na Slovensku. Takže o čom točí tento magorník, mi niekto vysvetlí. No, a aby sme... proste, toto sú to lži, rozumiete, ako... Ceny potravín sú oveľa vyššie, než vo väčšine zahraničí, určite najvyššie vo V4, ak naozaj, a ešte aj v Rakúsku si lacnejšie nakúpiš, Bratislavčania vedia, tí, čo majú chochmes, tak chodia, tam ich tam smrdia vonom v Kice každý druhý deň. Ja by som si v Bratislave ani rohlík nekúpil, to vám vravím na rovinu. Aj chodia do Maďarska, to z južného Slovenska, tam tí chodia do Čiech, Záhoráci a na severe asi chodia do Polska nakupovať. Toto je taká slovenská špecialita. Neviem, ak niekto robil v týchto reťazcoch na takom poste, kde sa tvorili ceny. Alebo mne to tak pripadá, že slovenský manažment, títo novodobí Janošici, zbojníci, vedia, koľko ten prostý biorobot slovenský vydrží a znesie a idú. Hej? No a ty v zahraničí, viem, že jeden rok, neviem, asi pred 7 alebo 8 rokmi Tesco zo všetkých krajín na Slovensku malo najväčšie výnosy, čo sa týka teda počtu obyvateľstva. Robia to, čo ľudia im dovolia. Hej. No a keby v Anglicku, tak sa otočí a ide do Asdy, do Morrisons, do Sainsbury's a neviem čo. Hej, ako proste ide inde. No a aby ste vedeli, ako to v reále funguje, toto mi nahral náš dnes poslucháč. Viktor poslal mi e-mail, ktorý poslal do Lidlu. Citujem. Dobrý deň. Obraciam sa na vás s dotazom, podľa akého kľúča prebieha v spoločnosti Lidl Slovensko cenotvorba. Nie je mi totiž jasné, prečo náradie Parkside, na ktoré posielam odkaz, a teraz mi poslal link, aj im poslal link na Lidl.de, aj na nemecky, stojí v Nemecku 99,99 eur z DPH, a na Slovensku je v Lidl predajniach od zajtra, to znamená 25. júla 2019, počúvaj dobre, za cenu 149 eur z DPH. V prílohe posielam screen z letáku. Hej? Poslal, mám ho aj ja. Hej? Ide o totožné nárade, píše ďalej, s rovnakými parametrami, a príslušenstvom. Žiadam vás o vysvetlenie, prečo ide o takmer 50% rozdiel v cene. Argument typu náklady na prepravu môžete pokojne vynechať, nakoľko by ten tovar musel cestovať cez Spojené štáty a nie v rámci Európskej únie. Ak zohľadníme a porovnáme fakt o priemernom príjeme občana v Nemecku a v Slovenskej republike, tak to nedáva zmysel. V prípade, že sa mi nedostaví logické a zmysluplné odpovede, budem nútený ja a moja rodina prestať nakupovať v predajniach Lidl Slovensko. Ide o princíp, kedy odmietam utrácať svoje peniaze niekde, kde ma nepriamo okrádajú. Popred ďakujem za vašu odpoveď a ostávam s pozdravom. Viktor, nebudem čítať, a mám ja jeho prízvisko. Samozrejme, nie je to okrádanie, to, čo tam ten Katričiak sa volal, ten klame. Hej, ako to je jasné, že klamú všetci. Neokrádate, lebo ty to dobrovoľne ideš. Hej, ty keď ideš a toto je nejaká píla, hej, nejaká skracovačka, taká pokosná, malá. Hej, keď ideš a povieš si, 149 eur je fasa cena a kúpiš to, no a čo? Tak keď na to dajú 999 eur, ty to kúpiš, no ako taký to je trh. A to je v poriadku. Tu ide o to, aby človek bol informovaný, lebo dnes, aj keď nevieš po nemecky, tak si vieš naťukať Lidl.de a vieš si skracovacia pokosná píla dať do Google, preložíš a nájdeš si to tam za 2 minúty. To aj ten najväčší blbec vie nájsť. Im to nevadí samozrejme, pretože oni aj tak počítajú s tým, že Slovák je sprostý. Lebo je. Hej, evidentne je. Môžeme sa baviť o tom, pamätáte sa, kedy to bolo, lebo pred rokom a pol, pred dvomi, keď to maslo zdraželo, hej, toto zrazu drahšie, neviem, čo, Vianoce išlo, alebo niečo potrebovali si nahnať prémie. Fakticky vajíčka, maslo pred Vianocami, hej, alebo takými sviatkami, no potom, keď sa vypeká, je väčšia konzumácia, tak
tradične voľná tvorba cien, neviditeľná ruka trhu a už zdierame. No a teraz ide o to, že v tej dobe, keď sa toto tu dialo, hej, a teraz no, musíme, taký je trh, posielali poslucháči fotky z tých istých obchodov, hej, v Holandsku, v Nemecku, veď ich ešte stále mám niekde v e-mailoch, polovičná cena, dvojtretinová cena toho, čo bolo na Slovensku. Hej, v Holandsku, v Nemecku, v Luxembursku. Hej, no, zarába tam 3,5-4 litra, ale však prečo by on mal platiť 3 eurá za maslo? Že takýchto vecí je plno. Ja vám vravím, že kradnú, ja vám vravím, že klamú, ja vám vravím, že tie ceny sú nadsadené z jediného dôvodu, sprostý slovenský biorobot proste je ochotný, radšej neviem čo, hej. A to je aj s inými vecami, to nie je len s tým. Pozrite sa, ja som bol cez dovolenku, 2 dni som bol v Taliansku, manželka vám potvrdí, polku auta sme naložili, poviem ti čím. Hej. Pracie prášky, aviváž, tekuté mydlo, zubné pasty, všetko, tie isté značky, ja neviem čo, Persil, Ariel, a neviem čo, tieto zhovadilosti, tie isté značky, polovičná alebo dvojtretinová cena toho na Slovensku. Nafta je tam euro 60. Mimochodom. Talianka nesedí za 5-6 stovák v tom obchode, kde som nakupoval. Hej. No tak dobre, tak som natlačil auto a teraz sme sa zásobili možno na rok a pol. Hej. No ale ušetril som možno nejakých 150 eur. Hej. Takže tú cestu som mal prakticky zadarmo, keby som teda počítal s tým, že budem, nedaj Bože, tieto veci nakupovať na Slovensku, v slovenských reťazcoch. Takže takáto je realita, vážení. No a ešte, to najlepšie nakoniec, Viktor mi poslal aj odpoveď z Lidlu. Mu to poslal dneska o jednej po obede. Dobrý deň, pán Viktor. Počkajte, musím si kontrol, koliesko, lebo som slepý. Ďakujeme za váš záujem o nami ponúkaný tovar. Ceny výrobkov sú ovplyvnené viacero faktormi, predovšetkým výškou DPH. Áno, v Nemecku je 19%, na Slovensku je 20%. Takže, keby to bolo DPHčko, tak sa bavíme, že na Slovensku by to muselo stať nejakých 101 eur, teda 100 eur 60. Vyššia DPH na Slovensku. Rastúcimi nákladmi na prepravu. Chod natankovať do Nemecka, natankujú na Slovensku. Energiou a tak ďalej. Napriek tomu sa snažíme, aby bola ponuka pre našich zákazníkov vždy zaujímavá. Odpovede na najčastejšie kladené otázky našich zákazníkov nájdete pod týmto odkazom. A normálne tam hodila link lidl.sk a fuck. Hej, proste frekventované pýtané otázky. Prajem vám pekný deň. S pozdravom, Iva Hejdová, zákaznícky servis Lidl, Slovenská republika. Tak takto, vážený, to funguje u nás. Ak by ste teda náhodou nevedeli. Dáme si lebo krátku prestávku. Alebo máš ešte nejakú... Zareagujem bezprostredne na to. Reaguj a potom dáme. Keď si hovoril, teda vrátime sa k potravinám, okrem pracovných nástrojov a pracích práškov, ale ide o tie ceny. Keď výrobcovia potravín alebo tí, ktorí ich produkujú, nariekajú, aké majú nízke výkupné ceny, my zákazníci dostávame zase, nám sa neustále zvyšujú ceny. Takže kto sa medzi tým nabaľuje? Nie je to obchod. Asi nie, keď nie, tento klamár... Nie, Világi zo slov naftu, to si nevedel. Világi sa nabaľuje, lebo je drahá nafta. To si nevedel. A tí hnusní zamestnanci v tých reťazcoch, počúvaj, to ti tam 2-3 tisícky bere? No ano, musia to, musia ich nejako uživiť. Vieš, ako nafty. To je? No takže, keby to fungovalo inak, pretože potravinová sebestačnosť je strategickým faktorom pre každý štát, ale to sme všetko obetovali. Vyzerá to tak, ako to vyzerá. Ľudia sú okrádaní, sú klamaní. Zdá sa, že to nie je taký závažný problém,
A takisto ma udivilo, že ty tu prídeš s nejakými potravinami. Veď pred chvíľou sme počuli spasiteľa progresívneho, tí, ktorí platia najvyššie danie, a ešte doplním, že tí, ktorí slúžia systému, či sú to prestitútky alebo zamestnanci mimovládok, ktoré ovplyvňujú vedomie a spoločenské nálady a politické smerovanie. Ospravedlňujem sa tým mimovládkam, ktoré sa na týchto špinavostiach nepodieľajú. Oni majú také platy a tak sú zabezpečení, že im je to ukradnuté. Či potraviny zdražejú dvakrát, trikrát, päťkrát, ich sa to nedotkne. Treba si ale, Ľubo, uvedomiť, sorry, že ťa prerušujem, jednu vec. Najväčšie dane na Slovensku platia bioroboti. Nie je Trubán. To je ďalšia vec. Rozumieš? Nie je Trubán, nie je Haščák, nie je Baštrnák, nie je Kiska. Bioroboti platia najviac. No, takže tí, ktorí o tom rečnia a rozhodujú, no rečnia, a prípadne tomu nevenujú pozornosť, ich sa to netýka, pretože oni to finančne nepocítia. Im to môže byť ukradnuté. Podľa šikovného uvažovania, ako sa úspešne ty uplatníš na trhu, ostatní nech zdochnú, lebo oni údajne platia najvyššie dane, oni najviac zarábajú. No. Takže ich potravinový problém nemusí trápiť. A preto som sa ja čudoval, lebo teraz je taký ten progres a tým sa treba orientovať, že čo ty tu s nejakými potravinami bezvýznamnými otravuješ, také priority ceny potravina, že idú hore, a tu sú oveľa závažnejšie problémy. Ja som sa dnes dozvedel, že najväčším problémom v našom štáte je to, že nášmu štátu chýba nový plán na boj s extrémizmom. To sú dôležité veci. Nie nejaké, to by sa venoval potravinám. To je okrajová záležitosť, podružná, tak treba tým nešikovným, ktorí sa na trhu poriadne neuplatili a nevedia klamať s DPH-čkami a nevedia klamať s daňami a podobne. No ale čo nám tu hrozí, čo si ty teda nezaregistroval, ale našťastie, že sme tandem, tak ja som to zaregistroval. Na konci tohto roka vyprší platnosť koncepcie boja proti extrémizmu. A štát zatiaľ nemá novú. A toto je najväčšie nebezpečenstvo. Už sa údajne na nej pracuje, ale hotová bude najneskôr v decembri. Ja neviem, jak to do decembra prežijeme. Opäť najväčší problém, ktorý prestitúti rozoberajú, je, že veď tu je extrémistická strana SNS a je tretia najsilnejšia po Smere a po Spolu a progresívnych fašistoch. Takže my nevyhnutne nejaké, že potraviny, potravinová sebestačnosť, ochrana vlastných zdrojov trhu, životná úroveň ľudí a podobne. Nie, my bojujeme proti extrémizmu. A tá koncepcia, ktorá je v boji proti extrémizmu, tá súčasná, tu zastrešovala NAKA. Vieme, aká NAKA je účinná, koho prenasleduje dievča s Koránom, a to sú teda nebezpečné prípady, alebo na koho udavač Benčík ukáže. A tá koncepcia, ktorú zastrešovala NAKA, smeruje k tomu, že treba sledovať tie nedemokratické ideológie a upozorňovať komunity a jednotlivcov na závažnosť extrémizmu a radikalizácie. Aký extrémizmus myslia, vieme, vždy je to zamerané len a len, pokiaľ ide o sily, ktoré predstavujú patriotizmus, vzťah národu k štátu. Pretože ultraľavicový extrémizmus, ekoextrémizmus, liberálny fašizmus a podobne, to nie sú prejavy extrémizmu. Aj o ekonomickom extrémizme by sme mohli hovoriť. Nech sa dvíhajú potraviny, vy skapte, lebo my sme tá elita, nás sa to netýka. A keď vás potrebujeme vo voľbách bioroboti, tak vám niečo natárame. No a tu nastáva tá tragédia, pretože to vyhodnotenie úloh, neoliberálni súdruhovia idú vyhodnocovať úlohy v boji proti triednemu nepriateľu, pardon, proti extrémizmu, ale je to jedno, tak mali vyhodnocovať úlohy v polovici roka 2020 a až na základe vyhodnotenia by sa pracovalo na novej stratégii. A znovu je tu tá tragédia, že najmenej pol roka by sme boli bez koncepcie proti extrémizmu. No a tu sú teda odborníci, pretože predsedom tej skupiny, ktorá bude pripravať túto koncepciu, je sociológ Michal Vašečka, ktorý si pochvaľuje odborníkov, akým je napríklad Daniel Milo. Preto hovorím, že jeho plat aj Bihari Ovej sa úplne netýka potravín. Tým je jedno, či bude stať daná potravina alebo nejaký výrobok poľnohospodársky o 10 eur viac. To oni nepocítia. A napriek tomu, že je tu kritika, že túto novú stratégiu a koncepciu ovplyvňujú ľudia z tretieho sektora. Opäť nie tí, ktorí sa venujú ľuďom, ktorí skutočne trpia, ale týmto manipulátorom a tzv. Slušným.
tvrdia, že nebude ovplyvňovať a naopak tú dôležitú úlohu vychvaľovanú ešte Vašečkom práve zohráva bývalý zamestnanec ministerstva vnútra, dnes analytik mimovládnej organizácie Globsec a odborník na extrémizmus Daniel Milo. Takže tým, myslím si, že toto je priorita a ty si začal teda takou podružnou záležitosťou a ešte si to objasňoval a neuvedomil si si, že to je všetko otázka dopytu, ponuky, voľnej ruky trhu. Obchodníci sú v tom absolútne nevinne ako medzičlánok. Ale áno, hovoríš dopyt, ponuka, no tak ideš nakupovať inde. Je to úžasné, tí ľudia, ktorí môžu, sú tesne pri hraniciach, idú inde nakupovať a podporujú tamojších výrobcov, tamojšie produkty. Veľmi rozumná politika, veľmi cieľavedomá a koncepčná aj do budúcnosti. No ale my hlavne, aby sme pol roka neboli s koncepciou boja proti extrémizmu, lebo sa to tu všetko zrúti. Tak priority sú priority. No a aby ste nehovorili, že my tu iba kritizujeme, tak dostanete teraz konštruktívny návrh. Ak sa dvaja napríklad, ja neviem, ak chcete tú pílu, tú z Lidlu, hej, ak sa dvaja poznáte, napríklad neviem, v Bratislave, z Bratislavy do najbližšieho Lidlu v Nemecku je nejakých 370 km, možno 380. A v Passau aj jeden Lidl nájdete napríklad na adrese Lindau 9 v Passau. Keď sa dvaja dohodnete, v sobotu si urobíte výlet a zabehnete si do Passau aj, a kúpite si každý jednu tú pílu, majú otvorené v sobotu od 7. do 20. hodiny, tak ešte aj ušetrite a máte pekný výlet. Dáme si krátku prestávku. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny. Téma je zaujímavá, ale hlavne je dosť závažná, lebo a bavíme sa tu naozaj o jednej nehoráznej odpornej cenzúre, možno horšej, určite horšej, než dokázal urobiť komunista, pretože komunista ťa nechal stechnúť na ulici, takisto ti nevzal deti, ak si mal nesprávne názory. Takže Ľubo, čo sa deje v tom Nemecku a v tom Dánsku? Pozrieme sa najprv do Dánska, potom do Nemecka, do Českej republiky a pozrieme sa aj ku nám. To, čo si naznačil, pokiaľ ide o slobodu prejavu, ale rozdiel je v tom, že bolševici sa netajili tým, že nepriatelia ľudu a nepriatelia socializmu, imperialistickí agenti, nebudú mať priestor, aby sa vyjadrovali. Ale havloidi tvrdili, že bude sloboda prejavu a bude slobodná diskusia. Potom si vytvorili oni svojich nepriateľov demokracie, extrémistov, náckov a podobne, s ktorými sa nediskutuje. A o to by nešlo, že nediskutujú, ale kriminalizujú, prijímajú choré zákony, zastrašujú ľudí, autocenzúra. A dostávame sa do toho štádia, keď sa hovorilo v minulosti, že neviem, ja som to nezažil, že by chodili smutní ľudia po uliciach, ale takto to v Hlase Ameriky a na Slobodnej Európe a potom títo disidenti tvrdili, u nás chodia zamračení ľudia a boja sa rozprávať. Čo do určitej miery bola pravda v tom, že nehovor tieto veci v škole. Ale aj v krčmách boli eštebáci a niekto mohol mať problém. Teraz je to ešte horšie s týmito eštebebenčikovcami, pretože sú mobily. Takže aj si vás... Vtedy, keď vás nikto nepočul, tak ste mohli tvrdiť, že nikdy som to nepovedala. Hlúpe reči a závisť a opity tam boli. No teraz si už na mobily každý každého špicľuje, nahrá, prípadne nakrúti na kameru. A teraz je to štádium udávania ešte vyššie. Ľudia k tomu prispievajú tým, čo si dávajú na Facebook a čím sa chvália. Ale ten systém, ktorý fungoval v tom zmysle, že zastrašíme obyvateľstvo, dáme vám určité materiálne výhody, ale čušte a nesnažte sa zmeniť systém, to nastalo aj teraz. Aj teraz máte materiálne výhody. Môžete ísť, kde chcete, na dovolenku, môžete si ísť nakupovať do Rakúska, môžete si kúpiť najnovšiu obrazovku, najnovší mobil. Ale niektoré témy, o tých sa baviť nebudete a o tom sa diskutovať nebude, lebo budete mať problémy alebo budete onálepkovaní. Lebo my, slušní, lepšo ľudia, progresívni, pseudodemokrati a neoliberálni fašisti, to tak nastavíme. A keďže teraz máme vzor západnú Európu a pseudoevropské hodnoty, to nie sú európske hodnoty, to sú nimi vymyslené, ktoré aj tak nie sú naplnené obsahom,
o rovnosti ľudí, o práve, o nezávislom súdnictve. Tu sa ukáže, ako to funguje. A práve z toho vyspelého západu, keď už teda aj delíme sever, hovoríme o Dánsku, o Nemecku, nehovoríme tak, ako aj oni vulgárne označovali tie krajiny juhu PIX, čo z angličtine znamená prasce, kde teda bolo to Taliansko, Grécko, Španielsko, Portugalsko. Takže hovoríme o výkladných skriniach západných hodnôt a západnej demokracie. V prvom rade uvedieme zdroj, pretože niektorí, ja nebudem používať škaredé slova, dezorientovaní kritici, ktorí, podobne ako si hovoril včera s redaktorom, že Nábielek bol v Infovojne a on bol v Slobodnom vysielači. Títo možno ani Infovojnu nepočúvajú, počuli, čo si, kde si útočia. A ich argumentom je, to nie je informovanie, to nie je objektívne, preložiť z nejakého neznámeho ruského zdroja informáciu. My uvádzame vždy zdroje, keď aj rusky, no, tak počkaj, uvedeme tu, konkrétne. Počkaj, tu nebol ani ten problém, že ten Magor si ani neoveril, lebo si neoveril, lebo na čo by si overoval, niekde to počul, a to, ale tu ide o tú drzosť, tú opovážlivosť, aby oni začali. Rozumieš, Pisálek, jeden zasratý, ja už sa nehnevám. A už ťa vytočil zase. Jeden zasratý Pisálek ide kádrovať primára psychiatrie v Bystrici. Rozumieš? To išlo o kádrovanie? Toto. Veď toto je to nehorázne. Rozumieš, nejaký niktož? Čo v živote dokázal ten človek? Ako sa on opak? Keby aj neviem, čo dokázal. Rozumieš, keby po rukách vyliezol na Mondivris, mne to je jedno. Jak on sa opovažuje a tá redakcia kádrovať niekoho. Veď toto je v tomto hrozné. Primár psychiatrie by sa mohol na nich bližšie pozrieť a stanoviť diagnózu a navrhnúť liečbu, ako to častokrát hovorím, lebo tuto je odborník, a keď vidí takéhoto manipulátora, klamára a sociopata pred sebou, no tak asi potrebuje, no nie je závislý na nejakých látkach psychotropných, no ale spôsob správania, to je na nejakú psychologickú alebo psychiatrickú analýzu. Ale vráťme sa teda k zdroju. Tie informácie, pokiaľ ide o Nemecko-Dánsko, okrem tamojších zdrojov, priniesol Gatestone Institute. Gatestone Institute je nestranná nezisková medzinárodná rada a skupina odborníkov, ktorá sa zameriava na informovanie o verejnosti o mienkotvorných zlyhaniach médií. Také niečo neexistuje z pohľadu prestitútov. Podľa Gatestone Institute nie je to ruský zdroj, aby zase nejaký mozoček nech si nájde. Jasné, že nájde negatíva, ktoré sú s nimi spájané, ale je to západný inštitút americký, ktorý sa venuje teda po informovaniu verejnosti, v čom mienkotvorné médiá zlyhávajú. A v prvom rade im záleží na tom, aby verejnosť bola objektívne informovaná o hrozbách pre našu individuálnu slobodu, suverenitu a slobodu prejavu. To by malo byť liberálom na najvyš sympatické. Okrem toho, Gatestone Institute organizuje rôzne národné aj medzinárodné konferencie s novinármi, s odborníkmi a analyzujú, premyšľajú nad stratégiami, informujú o súčasných problémoch a ponúkajú aj odporúčané riešenia. Vydávajú aj knihy, existujú aj online denné správy, GatestoneInstitute.org, mnohí možno poznajú, je financovaný súkromnými darcami a nadáciami. No, Sorosom nie, no. Tak vždy sa nájdu nejaký iný. Ale toto je Gatestone Institute. Ako zdroj, aby sa vedelo, nie je to preložený, neznámy ruský zdroj. A pre Gatestone Institute veľmi často píše, a je aktívnou spolupracovničkou, už sme ju aj spomínali, Judith Bergmanová, ktorá je komentátorkou, právničkou a politickou analytičkou. A venovala pozornosť aj Dánsku, aj Nemecku. A teraz sa dostávame určitým faktom, udalostiam, o ktorých nás mainstream nebude informovať, pretože to nie je dôležité podľa nich. Z Dánska je to príbeh Jalech Tavakoliovej, to je dánsko-iránska blogerka. Kritizuje islam, je autorkou knihy Verejné tajomstvá islamu. A dánska sociálna služba pohrozila pani Tavakoli, že jej odoberú dieťa z pestúnskej starostlivosti nie preto, že by s ním zle zaobchádzala, ale preto, že ona si uplatňuje svoje právo na slobodu prejavu. Ako to takticky, teda takticky si to zdôvodnili? V marci tohto roku jej sociálna služba pohrozila,
že jej môže byť teda odobraná dcera z pestúnskej starostlivosti len preto, že zdieľala online video o znásilnení a zavraždení dvoch mladých škandinávskych žien teroristami Islamského štátu v Maroku. Také veci sa nedejú, to sa vôbec nestáva, sú ojedinele. Naopak my ukážeme nejakú sochárku z Molenbeeku. To je pekné, ukážeme, porozprávajme sa, nejakú šikovnú imigrantku, ktorá prišla či už z Afriky, alebo z Blízkeho východu a zo Strednej Ázie. Ale netvárme sa, že neexistuje aj odvrátená tvár. To, čo stále zdôrazňujeme, a tých hrozivých prípadov je podstatne viac, je tých vrahov, násilníkov, fanatikov a netolerantných stúpencov viery Allahovej, ako tých sochárov, umelcov a tolerantných. A v tom je tá hrozba. Ale pokračujeme ďalej. Jalech Tavakoli a jej manžel majú v pestúnskej starostlivosti dievča od narodenia, ktorá má teraz 8 rokov. Čo odoberieme a dáme nejakému lesbickému páru, lebo je to trendy. Zatiaľ nie. Sociálna služba ju listom informovala, že jej zruší spôsobilosť k pestúnskej starostlivosti, pretože, a prichádza Orwellov slovníček, pretože nemá nevyhnutné kvality k tomu, aby sa mohla starať o dieťa. V čom spočíva nedostatok jej kvalít? Tá sociálna služba, odohráva sa to v Dánsku. Vo svojom liste sa zmienila, že Jalech Tavakoli bola obvinená, neodsúdená, obvinená na základe dánskeho trestného práva za to, že zdieľala video džihadistickej vraždy dánskej občianky. A ona vysvetlila teda, táto blogerka, že to zdieľala preto, že medzinárodné médiá informovali, že Dánke bola odseknutá hlava, ale v dánskych médiách sa žiadna takáto informácia neobjavila. Prečo by sme dávali negatívne správy, ako hovoria v denníku, len čo budeme dávať čiernu kroniku. Nedávajme vôbec žiadnu čiernu kroniku. Vôbec žiadna kriminalita neexistuje. A keď, tak len keď nájdeme, keď sa aj dopustí príslušník menšiny alebo nejakého etnika, to nebudeme dávať, ale nebodaj sa nejaký fanatik z bielej väčšiny objaví, no tak toho budeme dávať a pripomínať si každý rok, lebo to je vyvážené spravodajstvo. No a sociálna služba teda, Jalech Tavakoli napísala, tým, že ste zdieľali toto násilné video, ste ohrozili dieťa vo vašej pestúnskej starostlivosti. A vďaka vašemu súčasnému správaniu sa na sociálnych sieťach nie ste vzorom správania sa, aké by mala pestúnka mať. No počkaj, a poslali, pozor, poslali jej, Ľubo, poslali jej manuál, ako sa má teda správať. To je napísali. A dánsky právnik, ktorý zastupuje Tavakoli aj manžela, povedal, že to je najhoršie zneužitie moci, akú kedy videl. A ministerka, teraz sa to posúva ďalej, súdna ministerka, ktorej to myslí ešte, ministerka pre deti a sociálne záležitosti, Maj Mercadová, napísala na Facebook, nemám slov. Nemôžem zasahovať do konkrétneho prípadu, pokiaľ nie je vyriešený. Ale musím jasne povedať, že ak pravidlá spôsobujú, že sa deti v pestúnskej starostlivosti stávajú obeťou systému, tak som pripravená tieto pravidlá okamžite zmeniť. A už som bola informovaná, že ak to bude nevyhnutné, uskutočním to okamžite. No ešte chvála Bohu, že v dánskej vláde je uvažujúca ministerka. A sociálna služba sa zlakla. A vyjadrila sa už inak. Už jej poslali, Tavakoli, poslali iný list, nový list, ktorom napísali, že radi by sme zdôraznili, že sociálna starostlivosť nemala v úmysle obmedzovať slobodu prejavu adoptívnym rodinám, pretože adoptívne rodiny majú rovnakú slobodu vyjadrovania ako všetci ostatní občania Dánska. Len si uvedomme, že táto blogerka a matka pestúnskej starostlivosti len zdieľala, že pozrite, aká hrôza sa deje, veď ona nevyvolávala nenávisť. Ona nehlásala, že poďme teraz na nich, teraz navyše iránskeho pôvodu. Ale tento prípad stále nie je uzavretý. A Jalech Tavakoli ešte nedostala konečnú odpoveď, ako to s dievčaťom v jej pestúnskej starostlivosti dopadne, o ktoré sa stará od narodenia už 8 rokov. A to nie je jediný prípad. Si povedal, jeden prípad tam nejaké odoberanie dieťaťa, lebo zdieľate video. Takže nie ste schopní, keby vyrábala tie videá, alebo sa pohybovala v okruhu týchto ľudí. To by potom museli pozatvárať mešity a všetkých tých imigrantov vysťahovať, pretože mnohí čušia, zdieľajú to, ale tvária sa, že však my sme len súčasťou spoločnosti. Ale iný prípad v oblasti médií neprekvapuje. Prestitúti sú všade rovnakí, či je to na Slovensku alebo v Dánsku.
obmedzovanie slobody slova štátom vlastnenej a daňovými placami financovanej verejnoprávnej mediálnej spoločnosti DR, to zahŕňa rádio, televíziu a internet, predtým sa to volalo Dánske rádio, má to skratku dr.dk. A táto verejnoprávna inštitúcia v benčikovskom štýle kontaktovala Facebook a sťažovala sa na malú nezávislú dánsku nezávislé dánske internetové médium 24NIT. Ten server sa dopustil myšlienkového zločinu. Bol kritický proti Európskej únii a kritizoval aj moslimskú imigráciu do Dánska a dánske elity. Potom, čo sa teda dánska verejnoprávna inštitúcia sťažovala Facebooku, Facebook vymazal stránky 24NIT. A Facebook napísal, že uzavrel Facebookové stránky 24NIT pre nedôveryhodné a zavádzajúce správanie sa. Ale najprv ani nešpecifikovali, čo to vlastne znamená. Pre zaujímavosť, minulý rok tento server 24NIT na Facebooku mal 295 000 lajkov, odpovedí, zdieľaní komentárov, čo si verejnoprávna DR zistila od Facebooku. A toto relatívne mladé médium malo viac interakcií než napríklad mainstreamový denník Börsen, alebo sa blíži k úrovni veľkých mainstreamových novín ako Information a Kristeli Dagblad. Konkurencia je tu. Aha, iné názory. A za zmienku stojí aj to načasovanie, keď im vypli stránky. V tom čase, keď sa konali parlamentné voľby a v tom čase, keď sa konali voľby do Európskeho parlamentu. Pretože 24NIT sú kritickí nielen k EU, ale aj dánskej imigračnej politike a k dánskym elitám. Takže je normálne, aby štátom vlastnený kolos zničil súkromného konkurenta, ktorý nie je financovaný z verejných peňazí, tým, že mu nechá zmazať profil na Facebooku. A nikomu, ako upozorňuje Judith Bergmanová, že sa dejú tieto svinstva, fajn. Nie je to fajn, no dejú sa. Ale ako to, že to žiadnemu mainstreamovému médiu ani nikomu z politických predstaviteľov v Dánsku to neprekáža. Tí sú všetci demokrati, liberálni demokrati, objektívni novinári. A 24NIT nemá naše názory, nech skapu. Veľmi také demokratické, otvorené správanie sa, také kultivované a slušné hlavne. A dostávame sa k Nemecku. Nemecko... Lubo, dáme po prestávke Nemecko. Dáme po prestávke. Nemecko si zaslúži, aby bolo po prestávke. Tak. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte do ďalšej časti dnešnej informačnej vojny, alebo môžeme sa presunúť teda k strachopodom do Nemecka. Do Nemecka. Ako uvádza Gainstone Institute a autorka Judith Bergmanová, právnička, analytička, komentátorka, píše o šokujúcej autocenzúre. Znovu sa dostávame progres a regres, úplne iný význam progresívneho. Strach hovoriť o určitých témach. To, čo vyčítali predchádzajúcemu režimu, nehovorte v škole, nehovorte na verejnosti, nechajme si to doma, hovorme si to len v úzkom kruhu. Toto sa dnes stáva realitou vďaka politickej korektnosti a vďaka tomu, že tzv. Nositelia demokracie doslova znásilňujú slobodu prejavu. Denník Frankfurter Allgemeine Zeitung zverejnil prieskum organizácie Inštitút pre výskum verejnej mienky. A tento nový prieskum ukázal, že autocenzúra v Nemecku je v zaražajúcej miere. Na otázku, či je možné sa na verejnosti slobodne vyjadrovať, odpovedalo áno iba 18% opýtaných. 59% Nemcov ujedlo, že v kruhu svojich priateľov a známych sa vyjadrujú bez zábran. No nesmie tam s nimi sedieť nejaký nemecký benčík, pochopiteľne. No a ten výskum vlastne ukázal, že 2/3 občanov sú presvedčení, že dnes musí byť človek veľmi opatrný, ku ktorým témam sa vyjadruje. O čom sa bavíme? Pred 89. O čom by nás dnes havloidi išli presvedčovať? Za čo sa štrngalo tými kľúčmi? Aby sme mali plné igelitky Marlboro alebo kvalitnejšie rifle. Za to sa štrngalo? No možno, že niektorí áno.
Takže dve tretiny sú presvedčené, že človek musí byť veľmi opatrný, pretože existuje veľa nepísaných pravidiel o tom, aké názory sú priateľné a prípustné. Hovoríme o Nemecku v roku 2019. Tento prieskum uvádza, že pre väčšinu respondentov je jedným z najcitlivejších tém problematika utečencov spolu s vyjadreniami o moslimoch a islame. Voľnejšie sa dá už o ochrane klímy, o nezamestnanosti, o výchove detí, to by tiež mohlo byť sporné. A že k tomu sú teda ľudia ochotnejší sa vyjadrovať úprimne. 70% Nemcov je presvedčených, že k otázke utečencov sa možno sa je nutné vyjadrovať veľmi, veľmi obozretne. A to je výrazný posun za ostatných 20 rokov pri témach, ktoré sú považované za tabu. Napríklad, patriotizmus bol v 96. minulom storočí citlivou témou len pre 16% Nemcov. Dnes je citlivou témou pre 41% opýtaných. Patriotizmus, kozmopolitizmus a podpora Európy neboli podľa tohto prieskumu považované za vzájomne sa vylúčujúce názory. Môže diskutovať aj ten, kto je patriot, aj kto je kozmopolita, ako predstavu má o Európe. Ale dnes si občania už nie sú takí istí, či ich elity si skutočne vážia svoj národ, keď tak vehementne podporujú európsku integráciu a globalizovanú ekonomiku. Nemci sa stále viac obávajú, že budú označení za extrémnych pravičiarov, pokiaľ sa prejavia ako vlastenci. Súčasne ale asi tretina obyvateľstva hovorí, že politici by nemali dávať na nemali by sa prezentovať s národnou hrdosťou, pokiaľ sa nechcú vystaviť tvrdým osobným útokom. Napríklad 62% Nemcov je presvedčených, že politik, ktorý vyhlási, že islam má v Nemecku príliš veľký vplyv, sa vystaví tvrdej kritike. A 22% je presvedčených, že takéto vyjadrenie názoru v súkromnom rozhovore, bojíme sa, v súkromnom rozhovore, aj to musíme mať preverených tých ľudí, ktorí sú okolo nás, by nespôsobilo problémy. Podobne je považované za riskantné povedať na verejnosti, že v Nemecku sa toho robí príliš veľa pre utečencov. Takže nastala situácia, že je veľký rozdiel medzi tým, čo Nemci hovoria na verejnosti a tým, čo si myslia. Ten prieskum skonštatoval, že mnoho Nemcov má dojem, že pokiaľ ide o osobný prejav na verejnosti, tak spoločenská kontrola zosilnila a úrady stále viac dozerajú na výroky a chovanie jednotlivcov a správanie sa jednotlivcov. Liberálna demokracia? Každý druhý občan je presvedčený, že dnes je oveľa viac venované pozornosti tomu, ako sa človek chová na verejnosti a čo hovorí. Podľa 41% je politická korektnosť prehnaná a 35% respondentov dospelo k záveru, že slobodný prejav je možný len v súkromí. Ľubo, ale nie je to tak náhodou, že ty si môžeš hovoriť čokoľvek, čo oni chcú? Čo oni chcú, tak hey, to áno. Niečo ty chceš, no samozrejme, kto si ty, ale čo oni chcú, cituješ, že to môžeš keď hovoriť. Keď cituješ denníka N zo Smeti a Trubanovcov a Čaputovcov, no tak to je v poriadku, to je slobodná diskusia. Veď tie diskusie, to čo Havranoidi predvádzajú vo verejnoprávnej televízii, to je slobodná diskusia. Všetci sa tam zídu s jedným názorom. Raz hrali presilovku na Koronyho zo Slobodného vysielača, potom raz mali ešte historika k slovenskému štátu, ktorý bol veľmi mierny a traja na jedného pochopiteľne. A inač štyria aj s moderátorom dokopy a ten istý názor. Klasika. A 57% Nemcov hovorí, že im už ide na nervy, ako im úrady stále nariadujú, čo majú hovoriť a ako sa majú správať. A teraz prichádzajú skúsenosti. Východní Nemci z bývalej komunistickej NDR si na to sťažujú oveľa viac ako priemerní občania, pretože ich spomienky na totalitné šikanovanie a obmedzovanie slobody prejavu sú stále živé. Znovu regres. Posúvame sa pred 89. My sme to zažili. Druhá havloidná generácia a Soros Jugend nie. A preto k tomu smerujú. Preto sú Jugend. Preto to pripomínajú. Respektíve bolševické organizácie. A niektorí dokonca ľudia už boli za kritiku vládnej migračnej politiky trestne stíhaní. V 2016 boli manželia Peter a Melania M. trestne stíhaní za vytvorenie facebookovej skupiny, ktorá kritizovala vládnu migračnú politiku. Takže vládu nebudeme kritizovať. Pochopiteľne, lebo je nekritizovateľná.
Peter M. na túto stránku len napísal. Vojnoví a ekonomickí utečenci zaplavujú našu krajinu, prinášajú hrôzu, teror, strach a zármutok. Znásilňujú naše ženy a ohrozujú naše deti. To musí prestať. A pred súdom tieto svoje online komentáre obhajoval. Človek už nemôže ani vyjadriť kritický názor na utečencov bez toho, aby nebol označený za nacistu. Chcel som len vytvoriť diskusné fórum, na ktorom by sa mohlo diskutovať o utečencoch. A vo svojej záverečnej reči sudca povedal, táto skupina je jasne pravicovo zameraná. A Peter M. bol odsúdený na 9-mesačný trest odňatia slobody podmienečne, našťastie podmienečne, veď sme demokrati. A jeho manželka dostala pokutu 1200 eur. A sudca potom dodal, dúfam, že chápete závažnosť situácie. Pokiaľ sa predo mnou objavíte znovu, skončíte vo väzení. Zastrašovanie, nezávislé súdnictvo, takže kto by sa ďalej odvážil však? Denník Die Welt uviedol, že ľudia, ktorí v sociálnych médiách vyjadrujú xenofóbne v úvodzovkách názory, riskujú stratu práva tráviť svoj voľný čas so svojimi vlastnými deťmi. Rodičia ani nemusia spáchať žiaden trestný čin. Aby súd považoval blaho dieťaťa za ohrozené, podľa toho, aké máte názory, nebolo to už tak, že triednym nepriateľom sa brali deti a dávali do domovov a obidvaja rodičia boli zatknutí. V Sovietskom zväze to bola bežná prax. Potom popravený bolo množstvo sirvot a z tých sirvot vznikali gengy. Áno, aj v úžasnom Sovietskom zväze existovala ulica, podzemie a deti, ktoré páchali trestnú činnosť. Končili potom aj v gulagoch a spolu s politickými. A tam to bol zase ďalšia temná kapitola. Takže ak by rodič ani nespáchal trestný čin, ale súd by považoval blaho dieťaťa za ohrozené, tak by obmedzil práva rodičov tráviť voľný čas, alebo by nariadil, že pri stretnutí rodičov s deťmi musí byť prítomný vychovávateľ, ktorý by mohol v prípade potreby zasiahnuť. Čo keby povedali niečo. A to sa bavíme o Nemecku v roku 2019. Je to stále znie neuveriteľné. To není Orwellovčina. To je nemecká realita. Ale niekto, kto si ide do Nemecka nakúpiť alebo na nejaký koncert a nič iné nevníma, no tak bude dristať, že je to úžasné, lebo tam si dobre nakúpil alebo dobre zarobil. A teda takýto prístup je, pokiaľ ide o slobodu prejavu, pretože Nemci síce sa ešte v tomto štádiu na verejnosti, keď niečo povedia, nemusia obávať gulagov, aké boli v Sovietskom zväze a v Číne, ale ako vidieť na tých prípadoch, vystavujú sa aj trestnému stíhaniu, takže reálne dôvody k takýmto obavám existujú. Tieto veci sa prejavujú aj v iných štátoch, ale aj v Británii sú podobné problémy, pokiaľ ide o súdy a trestné oznámenia za to, že niekto niečo povie. A aj podľa týchto zdrojov z Gejstov Institute je len malá šanca, že to čoskoro skončí, pretože nemecký prieskum dokazuje, že európske vlády nebudú musieť ďalej uťahovať skrutky cenzúry. Európania sa už totiž stali majstrami autocenzúry. Kam sme to dospeli? Do akého štádia? No a potom sú ľudia v Nemecku, ktorí dokážu aj nahlas povedať svoj názor a vo vysokom postavení, už obyčajne to tak býva, keď politik alebo vysoko postavený štátny úradník odíde z pozície, tak už hovorí aj nahlas. Takýmto príkladom je bývalý šéf Nemeckého úradu na ochranu ústavy, čiže nemeckej kontrarozviedky, a ináč člen vládnej strany CDU, Angely Merkelovej. Je to Hans-Georg Maaßen, ktorý sa vyjadril, nevstúpil som pred 30 rokmi do CDU, čiže Kresťansko-demokratická únia, aby dnes do Nemecka mohlo prísť 1,8 milióna Arabov. A to nie je všetko, čo povedal. To je podľa serveru Deutsche Welle. Opäť niekto, kto by si chcel. Odôverujte, počúvajte, overujte, preverujte. No a podľa informácií serveru Deutsche Welle, bývalý šéf úradu na ochranu ústavy, varoval pred dovážaním migrantov do Európy. Postavil sa aj proti Raketeovej, tá známa nemecká kapitánka z lode Sea-Watch 3, ktorá pod hlavičkou neziskovej organizácie zachraňovala afrických imigrantov a dovážala ich do Európy. Nemecká ľavica ju považuje za hrdinku. Aj túto jej neziskovú organizáciu. Ale Hans-Georg Maaßen na Twitteri sa predstavuje normálne oficiálne ako bývalý šéf kontrarozviedky, ktorý sa na veci pozerá realisticky
Ako realista má veľké obavy o budúcnosť Európy. To nie je populizmus, to nie je euroskepticizmus a rôzne termíny, ktoré si vymýšľajú súčasní sluhovia systému alebo súčasní europoidi, ktorým vyhovuje táto pozícia z hľadiska ich kariéry a postavenia. Nie, realistický a reálne obavy o budúcnosti, o budúcnosť Európy. Bývalý šéf nemeckej kontrarozviedky na Twitteri napísal, nenechajte sa zmiasť tým, že ide o záchranné člny. Títo migranti nie sú stroskotaní utečenci, sú to cudzinci, ktorí ochotne nastúpili na lode prevádzačov a nechali sa priviesť do Európy v rámci fungujúcej kývadlovej dopravy. Najväčší rozruch vyvolal, keď zdieľal článok blogu Journalisten Watch, spomíname tento blog ako nemecký zdroj, v ktorom sa tvrdilo, že operácia lodi Sea-Watch 3 bola v skutočnosti zinscenovaná nemeckou verejnoprávnou televíziou ARD. A okamžite tento blog bol označený prestitútmi, že v minulosti spolupracoval s ľuďmi z radikálnej strany Sloboda, ktorú sledoval aj Úrad na ochranu ústavy. Treba, islamisti nie sú problém, Antifa nie je problém, ekoteroristi, to sú všetko také menšie problémy, ale hlavne, keď sa niekto vyjadruje k budúcnosti Nemecka a popisuje reálne obavy, tých treba špicľovať. Ako vidieť, autocenzúra funguje, pretože aj bývalý šéf úradu, teda kontrarozviedky, tento článok zo svojej sociálnej siete zmazal. Ale tým, že to tam zdieľal, tak dal jasne najavo, ako uvažuje. No a to je zásadná chyba, pretože prestitúti v Nemecku si okamžite kladli otázku, či má sen ako šéf kontrarozviedky sa dostatočne venoval aktivitám krajnej pravice. To, čo hovoríme, všetko je podružné, krajná pravica, extrémizmus od rana do večera. No a ešte okoreniť holokauzov. Alebo že či ich aktivity dokonca netoleroval. Pretože on pre verejnoprávny rozhlas sa okrem iného vyjadril, že CDU by mohla v budúcnosti spolupracovať aj s alternatívou pre Nemecko. No tak to už je úplne hriešný názor. A Maasen sa okrem migrácie kriticky vyjadruje aj k otázkam globálneho otepľovania a uvažuje o tom, nakoľko sa dnešné nemecké verejnoprávne médiá podobajú médiám bývalej komunistickej NDR, kde povinne šírili teda štátnu lživú propagandu. No to je ďalší zdroj, ktorý by mal byť relevantný, no ale tak prestitútom sa nehodí, takže citovať ho nebudeme, nevyspovedáme ho, ani túto informáciu zverejňovať nebudeme. No a dostávame sa bližšie k Českej republike. Ako to je takisto so slovníkom? Máme skúsenosti, aj naši poslucháči, u nás to neprekvapujeme, dáme si potom jednu informáciu, ktorá jasne ilustruje, ako to u nás funguje. Ale teraz dostávame sa do Českej republiky. Na webe Dopredu do minulosti, to by si mohli dať Trubanovci ako heslo, Dopredu do minulosti, sa rozprávali s Janou Zvirtek-Hamplovou. To je advokátka, ktorá sa špecializuje na verejnú správu. A táto česká odborníčka hovorí o tom, ako sa cenzúra blíži k všetkým nám tak plazivo. Aby som už aj nepovedal plazivo, pretože to je pre, pokiaľ človek nie je biorobot, ako hovoríš, tak to už bije do očí doslova. A vyjadruje sa teda advokátka. Zažila som dobu, teda v novembri som mala 23 rokov už uvažujúci človek. Nie títo, ktorí sa narodili po 89. alebo vtedy mali 3-4 roky. Sú aj takí a blúznia o tom, že čo v novembri prežívali. V novembri som mala 23 rokov a sa mi uľavilo a prvé 10 ročie bolo také, že by som povedala, že to bolo tak, ako to malo byť. Môžem ja z osobnej skúsenosti, mnohí budú zavíjať o mečiarizme a čo sa dialo a podobne. Áno, až do 98. Aké procesy sa už diali, ale v tomto vyjadrovaní bola sloboda. Mohli ste si povedať, čo ste chceli, boli rôzne médiá. Veď aj najväčší štváči SME fungovali, nikto ich neprenasledoval, nikto ich nelikvidoval, len potrebovali sa dostať k moci. To isté, čo robia dnes. Áno, ona tvrdí prvých 10 rokov, teda, že bolo takých, ako by to malo byť, diskusia. Už vtedy boli svetoobčania, kozmopoliti, federalisti, nechceli delenie Československa, nadávali, hej, Slováci, patriotom. A boli obidva tábory, ale každý mal svoje mediálne zdroje, mohol sa vyjadrovať, boli slobodné diskusie. Ale to sa nepáčilo Havloidom
a prvej generácii Soros agentov. A takto to dopracovali po 30 rokoch, že dnes už máme autocenzúru a najväčší priestor majú práve všelijakí fortekovia, ako sme včera spomínali, kariéristi a petolizači v tzv. Štandardných stranách. Takže tých prvých 10 rokov si pochvaľuje, ale ako advokátka odmieta dnešné zošnurovanie paragrafmi. Mám strach sa ráno nadýchnuť, pokiaľ to zákon neupravuje a Únia bohužiaľ k tomu smeruje. A dodáva, že nechce znovu zažiť situáciu, keď ľudia budú slobodne hovoriť doma, o Nemcoch to už vieme, a deťom budú prikazovať, v škole to nehovor, vo vzťahu k určitým etnikám, vo vzťahu k migrácii a podobne sa nesmie hovoriť pravda, pretože sa to nenosí. Hovorí otvorene advokátka, špecializovaná na verejnú správu, Jana Zvirtek-Hamplová. Poviete niečo o nejakom etniku, niečo nepríjemné, nejakú pravdu. O politikoch, ktorí nemajú tie správne tendenčné názory, môžete klamať. A oni to musia vydržať. Ale o určitom etniku nesmiete povedať pravdu. Napríklad, že väčšina z nich nepracuje, že ich živíme z našich daní, pretože to už je nepriateľné. Mám pocit, že začíname chrániť tých, kto si to nezaslúžia. No, ja si myslím, že to je nepriateľné, aby sme ich živili z našich daní. Áno, no vidíš, ty si to takto vysvetlil. A nechránime tých, čo by si to zaslúžili. Veď na čo, veď podľa Trubana, čo to je takí bežní ľudia, ktorí neplatia vysoké dane alebo žijú nejaké výplaty, sú nevzdelaní, hlúpi, nescestovaní, nie sú takí šikovní ako on, tak čo by ich mal kto chrániť však. Ale všetkú akúkoľvek menšinu s jej náboženskými požiadavkami, so svojraznou etnickou kultúrou alebo sexuálnymi požiadavkami, to chrániť budeme. No a podľa tejto advokátky Hamplovej sa tvárime, že máme slobodu slova a je zakotvená v ústave aj v listine práv a slobod. Hovoríme to, proklamujeme to, ale nie je to pravda, pretože sloboda platí len pre niektoré názory. To, čo si ty pred chvíľou povedal. Keď máš ich názory, tak to je slobodná diskusia. Dokonca hovorí o svojich priateľoch, že tým už ani nestojí za to, aby hovorili veci a verejne diskutovali, pretože by mali problémy. Pokiaľ si toto už teraz myslíme po tých rokoch od novembra, blíži sa 30. výročie, tak je to veľmi zlá cesta a smeruje do pekiel. Do progresívnych by som dodal. Takže takto to vidí napríklad česká advokátka, ktorá z pohľadu prestitútov určite blúzni, pretože to sú nezmysly. Kde je sloboda? Sloboda našich. Keď máme naše názory. Naši ľudia môžu kradnúť, tunelovať, obohacovať sa, klamať všetkých ostatných. Naši ľudia, teraz druhého tábora, môžu mať slobodne svoje názory, ale musia to byť naše názory. No a keď si to premietneme na Slovensko, keď sme tuto spomínali, a to je len taký čriepok malý, ale to vystihuje. Neviem, či sa pamätáte, bolo to v januári minulého roku, sa v médiách objavilo svojrázne vyjadrenie cigánskych diablov, ktorí sú pečení, varení, v médiách obľúbení a dôkaz cigánskej šikovnosti. Ale nikto im to neberie, sú umelci a hrajú. Ale dozvedeli sme sa oficiálne z médií v januári 2018. V rómskych rodinách existujú určité pravidlá, a napríklad speváčka Silvia Sarkozyová priznala, akého ženicha by si prijala pre svoju dcéru Vanessu. Rôzne kultúry, rôzne etika majú svoje pravidla. My sme sa dozvedeli od prestitútov z Ringer Axel Springer, že to je ako v Patagónii, v Mongolsku, slovenský folklor, čo tu s folklorom budeme narábať. Je síce zneužívaný politikmi, ale schytal to folklor ako taký, čo mi je to také výnimočné. Každý je v niečom výnimočný, ale veď to je fajn, každé etnikum, každá kultúra. Ale vy môžete hovoriť o výnimočnosti a niekto nesmie hovoriť o výnimočnosti, ale dostaneme sa k tomu. Speváčka z cigánskych diablov Sarkozyová priznala, že za životného partnera pre svoju dceru Vanessu, že ho chce teda vybrať spolu s manželom, veď fajn, majú také zvyky, to majú aj moslimovia a indovia, že vyberajú. Ale zdôraznila, že chcú, aby to bol Róm. Indoslovák, cigán. A opäť zaznela myšlienka, dcérka preferuje mužov rovnakého etnika. No teraz si to otočte. Keby niekto zo známych slovenských, nepoviem osobnosti, osôb mediálne známych, povedal, moje dieťa si vezme len bieleho.
respektíve len bieleho Slováka. Nie príslušníka menšiny, musí to byť niekto z našej komunity. A navyše by zdôraznil, že a moje dieťa preferuje mužov alebo ženy len z nášho etnika. To by bolo xenofóbie, to by bolo fašizmu, to by bolo nacionalizmu a všetkého možného hanlivého. Keď to povie cigán, Indoslovák, že je hrdý na svoju identitu, som hrdý na to, že som cigán, som hrdý na našu kultúru, na naše pravidlá, dávam prednosť našim ľuďom, sobašiť sa budeme s našimi ľuďmi. A nedieje sa nič. Ale veď v poriadku, nech si to hovoria, nech si podľa toho žijú, ale nech netarajú o nejakom rasizme, alebo ako Bihári sa na tom priživuje, antirómsky rasizmus, alebo anticiganizmus, dokonca ten termín. A je to presne to isté, o čom hovorila aj Jana Zvirtek-Hamplová, o určitom etniku. Nadávať môžete Zemanovi, môžete Babišovi, môžete komukoľvek, nejakým starostom, ktorí vám nevyhovujú. Ale o určitom etniku nesmiete hovoriť, lebo je to politický problém. A ten tlak, ktorý vytvárajú títo milovci a odborník na extrémizmu, sám stelesnenie extrémizmu liberálneho, protibelošského, rasistického, z Bihári olov, vytvárajú ten tlak, že ľudia dospejú do štádia autocenzúry. Ja myslím, že už aj dospelí, aj mladí, aj dospelí, dospeli k tomu, že sa boja hovoriť určité názory, lebo je tu to stádo ešte aj na uliciach, ktoré vás okamžite označí za nejakého nácka a kotlebovca a neznášanlivca a xenofoba. Stačí len, že popíšete situáciu, ktorá je s určitým etnikom, s určitými skupinami obyvateľstva, ale to sa nesmie nahlas hovoriť, pretože o tom neexistuje diskusia, nepripúšťajú sa žiadne fakty a zdroje sú len tie, ktoré majú v rukách tieto progres, regres, spolky. Takže tá situácia z tohto pohľadu, či ide o Dánsko, či ide o Nemecko, či ide o Českú republiku, alebo o nás, je z pohľadu toho, čo sme chceli po novembri, veľmi žalostná. Ale ja dúfam, že nie je dôvod ku skepse a tá situácia sa zmení. To nebude trvať večne a stupňovať sa to zrejme bude. Bude sa to stupňovať, za mnohé veci si môžeme sami, vďaka našim spoluobčanom, ktorí týchto politických tyranov volia dobrovoľne. A tvária sa, že toto bude to nové Slovensko, no ak im ide vôbec o nejaké Slovensko, toto bude nejaký zaujímavý región, bohatý, v ktorom my sa budeme mať ako prasce a toto bude tá budúcnosť, naša start-upová a neviem, aká ešte Silicon Valley tu bude, každé druhé údolie, zrejme. Lebo toto im zabezpečia títo trubanofašisti a čaputovce. No a zatiaľ sa z toho vytešujú. A namiesto toho, aby pozorovali pozorne ten západ, ktorý tak obdivujú, vyťahujú si len to, čo im vyhovuje. A to je práve skresľovanie reality. Práve preto uvádzame aj tieto informácie z overených zdrojov, s ľuďmi, ktorí majú svoje skúsenosti, ktorí to vidia a ešte stále sa neboja hovoriť nahlas. Hoci je tu veľká snaha umlčať všetkých a dostať ich do štádia autocenzúry. Takže vývad. Vývad, liberálna demokracia. Ja mám dobrú správu pre biorobotov. Počúvajte, zajtra, od zajtra v Lidli si môžete kúpiť super, ale super pilku. Za 149 ečok. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny, Ľubo. Áno, počujeme sa. Počujeme sa, dobre. A telefónne číslo do štúdia je 0908 936 277. Ja by som len chcel, čo sa týka tej cenzúry, upozorniť poslucháčov na posledný článok, ktorý u nás vyšiel. Svedecká výpoveď Sibylu pre NAKA a roztasové otázky, tak si tam môžete pozrieť, ako sa to robí, ako sa to prekrúca a ako sa klame. Lebo to je asi dnešný trend. Dáme telefóna. Dobrý večer, nech sa páči. Haló. Dobrý večer, tu je Jano z Bratislavy a chcel by som tej téme, čo tu tak dneska rozoberáte, doplniť niekoľko príkladov, aj keď sú není presne na tému autocenzúra. Chcem, aby ste okomentovali dva prípady, ktoré sa stali v Bratislave. Prvý bol,
keď im to dopichal nožom na smrť toho Slováka pri hádke o taxi. A po roku ho oslobodil súd a celkom nedávno, myslím, najvyšší súd ho potvrdil tento rozsudok, takže Indie voľný. Druhý príklad. Slovák dokopal Filipínca na Hurbanovom námestí v noci. No, boli tam demonstrácie, bol tam plagát, zabil ho Slovák. A teraz dostal 6 rokov, ale prokurátor sa odvolal, že je to nízky trest. Takže ak by ste mali nejaké bližšie znalosti o týchto dvoch prípadoch, tak by ste im mohli povedať. A do tretice ešte chcem pripomenúť, že myslím, že v tomto roku je už 10. výročie udalosti v Šarišských Michalanoch, keď tam obyvatelia demonstrovali proti kriminálnemu teroru a zasiahla proti ním ťažko vyzbrojená polícia, ktorú húckal ešte tamojší starosta. Túto vec chcem iba pripomenúť, aby sme na ňu nezabudli. Takže ďakujem a do počutia. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ja viem, že toho Indoslováka pustili, či slovenského Indo, alebo čo. Ale nie, ja do toho neviem, nevidím do tých, podrobne do tých prípadov, lebo ty vieš o tom niečo bližšie? Viem, že to prekvalifikovali, lebo najprv to vyzeralo, že Ind ozbrojený boxerom a nožom ich napadol, potom to prekvalifikovali, že sa vlastne bránil, že on bol napadnutý, že svedčia o tom kamery. Taký je verdikt súdu. Mne len čo je záhadné, teda on tvrdí, že mal zlé skúsenosti, že boli proti nemu rasové útoky, preto nosil boxer, nože. No tak ja sa pýtam, že tí ľudia, ktorí majú negatívne skúsenosti s Indoslovákmi, čo by mali pri sebe všetko nosiť? Okrem boxerov, okrem zbraní, čo všetko, keď majú tie... Keď má niekto zlú skúsenosť, tak má chodiť ozbrojený po meste. To je ten jeden zaujímavý faktor. U Slovákov sa to neodpúšťa, hlavne teda predovšetkým u bielých Slovákov alebo bielých Európanov. Pri tej druhej strane sa to toleruje, pretože automaticky sú obeťami rasizmu. Nehovorím v tomto prípade, ako k tomu došlo a aké boli skutočné príčiny. Len od začiatku určitá skupina ľudí automaticky považovala Inda za obeť a obeť rasizmu a neviem čo všetkého. No a zase druhá strana zase poukazovala na to, že vzhľadom na tie informácie, ktoré boli, ako sa dostal na Slovensko, veď sa tu oženil, ale ako bol agresívny na svoju manželku, ako tento vzorný otec rodiny o polnoci sa fláka po podnikoch v Bratislave nočných a je ozbrojený, jasné, lebo je obeťou rasizmu. A zase druhý prípad, keď došlo k zabitiu Filipínca, pochopiteľne, že to bol primitívny čin a ten človek, ktorý ho teda zabil, ako možno nazvať človekom v tomto prípade, tak nemalo to žiadne politické pozadie, nebol to žiaden rasový útok, myslím, že by dopadol ktokoľvek, ale už to šikovne títo bojovníci proti fašizmu zneužili, organizovali pochody, dokonca tam spievali slovenské mamičky pekných synov máte a znevažovanie, toto, čo sme svedkami, všetko slovenské znevažiť, väčšinou je to, ako hovorím, tá rozmaznaná mládež, ktorých rodičia sú rôzneho pôvodu, sú z obce, sú to rozmaznané detičky predtým bolševických funkcionárov, teraz liberálnych funkcionárov alebo novodobej politickej elity, nainfikované tým, že všetko je fašizmus, všetko je nacionalizmus. A úplne sa im hodilo, že tento vrah Hosu, hoci to bola otázka alkoholu, primitivizmu a všetkého možného, okamžite z toho vyrábali kampaň. Bol to obyčajný kriminálny prípad. Je množstvo kriminálnych prípadov, keď Indoslováci zabíjajú bielých Slovákov. Nikto neorganizuje pochody, nikto nekladie kvety. Spomínali ste v tých Šarišských Michalanoch. Všetko sa to hneď spojí, že to je zakomplexovanosť, to je kotlebovská provokácia a zmetie sa to zo stola. Takže to je neúcta k tým obetiam, aj neúcta k tým ľuďom. A je to presne o tom, čo sa deje aj v Nemecku, čo sa deje aj v Českej republike. O niečom a o niekom nesmiete hovoriť. Ale čo je zarážajúce, že nájdete takých mladých ľudí, ktorí sa štylizujú do pózy rebelov, anarchistov, ja neviem, pankáčov, antifakov a slúžia systému. Nevidia ten rozdiel, nevidia, čo sa deje. Jasne, môžu natrafiť aj na ultrapravicového extrémistu a mať zlé skúsenosti. Ale nenechajú si žiadne predostrieť fakty a vôbec neuvažujú, že k čomu tam došlo, kto bol útočník, kto bol obeť. Okamžite je to jasné.
iné etnikum, iná menšina je zákonite obeťou a väčšina je tá zlá, xenofobná a my sme tí bojovníci proti fašizmu a lepšie ľudia. No tak tam je tiež problém s uvažovaním a s prístupom k faktom. No a takto sa to prejavuje v médiách, lebo týmto ich hecujú v médiách. Vidíme príručky, vidíme vzdelávací systém, kde my si máme na niečo zvykať, my máme byť k niečomu tolerantní, lebo moja dcera cigánka si zoberie len cigana. No moja dcera biela, to nehovorím o sebe, nemám dceru, ale hypoteticky si zoberie len bieleho. Čo by z toho bolo? A nebodaj ste predtým sa ešte vyjadrovali nejak pronárodne. No tak najväčší nacista v celej histórii po Tisovi. Ale takýto človek, ktorý si silou mocou trvá na svojej identite, o tom sa zajtra budeme baviť, ale nesmie patriť k väčšinovému národu, ale musí k nejakej menšine, tak tam je to v poriadku, tam je to tolerované. Tam môže zaznieť extrémizmus akéhokoľvek druhu. Dobre, dáme ďalší telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Spojené nemecké emiráty. Zdravím všetkých, čo počúvajú, aj vás, páni. Stano, čau. Servus. No ja by som chcel sa trošku vyjadriť. Musím súhlasiť s Ľubom, s jedným, keď spomínal ceny v Lidli, alebo aj čo ste spomínali, je pravda, chodím na Slovensko, porovnávam to, mnohé veci, ozaj, je, odhadujem minimálne 60% je predražených a mnohé rapidne drahšie, ako sú tu tie isté. Hej, takže to môžeme potvrdiť. Potom nesúhlasím s tým, že by si Nemci si nemohli povedať svoj názor na migrantov. Môžu všetci môžu povedať svoj názor, akurát nesmú pri tom otvoriť hubu. Takže to je jedna vec. Okay. No. A potom by som chcel reagovať. Včera som zachytil v rádii takú správu, neviem odkiaľ presne bol ten dotyčný člen streleckého klubu, tamojšieho nejakého, ktorý z auta cez okno strelil do brucha nejakému Eritrejcovi. Hej. Tak ten Eritrejc to prežil, ale ten blbec si potom strelil do hlavy. No ono to malo byť naopak, podľa mňa. No ale keď už to takto zariadil. No a čo sa týka všeobecnej mienky, žena robí v nemocnici, má tam kolegyne, sú relatívne vek 30, 35, 40 rokov, tak ten priemer, hej. A ako náhle niečo začne proti čiernym, tak je rasistka, gulajú očami a jak je toto možné, však sa nám darí a treba im pomáhať a podobné veci, hej. Takže sú ľudia mnohí vygumovaní. Dneska som na kúpalisku jedného, čo sa s ním občas dám do reči, staršieho pána penzistu, oslovil, čo si myslí o tej islamizácii, no tak ono to končí po väčšine, keď sa s niekým takto bavíte, že viete čo, nehnevajte sa, ale už musím ísť. Asi tak sa slušne vyhovoria, vykurčkujú z toho. Hej. Ale zase na druhej strane predavačka v Aldi, ktorá mi dneska povedala, niečo sa zomele, lebo pozoruje sama, však v tom obchode sa premele veľa ľudí, že strašne veľa ľudí už je nasratý. Ináč tá predavačka je našej krvnej skupiny, takže tam by som to aj veril trochu. No a politická elita, to je jedna špinavá čvarga, dá sa to veľce krásne porovnať so Slovenskom. Spoja sa s čertom diablom dokopy a budú štekať. Ako náhle AFD niečo kritizuje, tak to je, keby ste medzi opice hodili kobru, hej, tak začnú škriekať, jak besné no, opice nejaké poštipané odhada. Je to katastrofa, to je úplne jedno. Nezmysly vymýšľajú jedno cez druhé. U nás už minulý týždeň chceli zelený vyvolať nejakú akože klimatickú krízu, že nejaký výnimočný stav urobiť, hej? Stav ohrozenia. Takže už im takto švehli parádne. No a dobre, ešte som chcel niečo. Dobre, no nebudem zdržiavať. Krásny večer prajem ešte. Dobre, ďakujeme. Pekne. Čau. Ľubo? Áno, pozorne som počúval a smeruje to k tomu. Tu sú len dve cesty. Buď, či je to nemecký národ, alebo ktorýkoľvek iný, si začne brániť svoje pozície
a urobí niečo pre svoju sebaobranu, alebo sa podvolia a tým pádom zaniknú a to, čo poznajú dnes a čo poznali ich predkovia, bude absolútnou minulosťou a nahradí ich nejaká úplne iná masa biorobotov. Takže buď sa s tým stotožnia a pasívne sa tomu oddajú a budú čakať, že kedy nastane ten kolaps alebo tá apokalypsa, alebo teda budú vzdorovať. Sú národy, ktoré sa snažili aj vzdorovať. Ono sa to asi vracia ako bumerang, tieto rôzne zásahy, pretože to, čo urobili Srbom, aby im Albánci diktovali a určovali si a podporovali celý Západ v tomto, a Dzurindisti a tento spolok, to sa im vráti, pretože Srbi nemusia nikoho podporovať. Ten Západ zdegeneroval tak, že sám si pripravuje svoju vlastnú skazu. Dáme ešte telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, pán. Po tom dlhovom prajde by mohli spraviť títo pseudoliberálovia Magor Price, napríklad by tam mohol byť Hlina, Matovič a Klus, a aby to bolo pár jedných tak zo ženskej strany Blahová, Cihaníková a Nicholsonová. Dneska som počul na Narkoze Klusa, ako sa vyjadroval k novému britskému premiérovi. No, vieme, aký je, hej, každý si na ňom staví svoje názory, ale zabil tam, že nevie pracovať s informáciami. Hej. Takže pre tohoto Magora Klusa jedna informácia, ktorú on ignoruje. Briti rozhodli v referende, že chcú vystúpiť z únie. Hej. A toto je tá liberálna selektívna slepota, že to, čo im vyhovuje, to proste dajú do médií a budú dookola opakovať. A to, čo im nevyhovuje, proste zadupú. Nesmie sa o tom rozprávať, v správach to neuvidíte. A takto oni fungujú. Pekný večer, ďakujem. Dobre, ďakujeme. Ideme sa ešte pozrieť. Ja už vypnem telefón, lebo veľa hodín je, ale sú tu ešte nejaké e-maily. Písal nám Andrej, že kedy sa len ten inžinier Martin Katriak, bývalý podpredseda Slovenského zväzu spotrebných družstiev, ktorý chcel byť silou mocou predsedom, naučil tak klamať. Čo som si všimol, v televízii klamal totiž vždy, len sa čudujem, že žiadny prestitút, ktorý s ním robil rozhovor a dal mu priestor v televízii na vyjadrenie k otázkam problematiky obchodu, nikdy nereagoval na jeho lži. Ani síce nemohol, lebo je to len prestitút neznalý veci alebo opredený inou problematikou, tak ako ste spomínali, vnútornými a vonkajšími hrozbami demokracie. Áno. Dobre. Píše, že Noro správne, Košťak nie Katriak. Nie je Katriak. Katriak je, ja som to, dobre som povedal to menom. Píše nám Anna. Dobrý večer. Pracujem dlhodobo, 18 rokov vo Veľkej Británii a porovnávam celý čas ceny slovenské a britské. Napríklad konkrétne maslo v Anglicku libru 45, na Slovensku 2,70 eur. Paradajky cherry v Anglicku 99p, na Slovensku 2,80. Chlieb v Anglicku polkilový 60 pencí, na Slovensku euro 20, a tak by som pokračoval aj s mesom. A v Británii sú podstatne lacnejšie potraviny. Takisto, čo teraz spomínate, drogeria oveľa, oveľa lacnejšia, predavačka v Británii zarába 1300 libier a tak ďalej, a tak ďalej. Ani sa mi nechce vrátiť na Slovensko, prajem pekný večer, píše Anna. Ja som toto už spomínal, ja som vo Veľkej Británii som podnikal v niečom, a keď som sa vrátil, to už je 8 rokov, len tak z prdele som si to, čo som robil, to znamená, že som to poznal skrz na skrz a poznám to dodnes, som si dal nejaké veci naceniť to nejakým firmám na Slovensku. A ja som zamestnancom platil dvakrát toľko, jak možno aj trikrát toľko, jak oni platia tu svojim, a ceny boli minimálne okolo 30% vyššie. To je so všetkým takto, nie len, ale tieto reťazce ešte zneužívajú samozrejme to, že nakupujú vo veľkom a niektorí dodávateľia sú radi, že vlastne môže tam dodávať. A vravím, pani Matečná, takto toto zaplniť regál zdarmo a takéto veci. Toto treba povyzisťovať, čo sa tam deje, aké ťahy sa robia
aké ťahy robia tie reťazce. Ja sa čudujem, že za tých, ja neviem, 25 alebo 27 rokov, ja neviem, odkedy si to od Zurindu alebo čo, že nikto im ešte nešlapol na krk za tieto mafiánske praktiky. Keď si hovoril aj ten tú prax, že vo výške očí aj za to sa platí, kde bude ten tovar umiestnený. No ale čo takí liliputáni? To je tiež diskriminácia. Vo výške očí koho? Priemerne vysokého človeka? Mimoriadne vysokého? Liliputánov? To je tiež menšina. Kto vie, koľko ich je percent? Okrem toho, že sú rôzni devianti v republike a vo svete, za ktorých práva bojujú ambasády a rôzne mimovládky a občianske združenia. No ale čo takí liliputáni s výškou svojich očí, keď majú sledovať nejaký tovar? No to nám píše poslucháč, že... Dobrý deň, úplne rovnaká situácia stala aj mne. Písal som im totiž v januári ohľadne uťahovačky. Písal im, že dnes som bol u nás v Lidli vo Frankfurte. Viete mi povedať, ako to, že táto uťahovačka v Nemecku stojí o rovných 10 eur menej? Odpoveď zo slovenského Lidlu. Dobrý deň, cena je v prvom rade ovplyvnená výškou DPH. Áno, už sme si to povedali, 19-20%. Ktorá môže byť odlišná v iných krajinách a v porovnaní so Slovenskom. Áno, 19-20%. Ďalej sú rozdiely v cenách ovplyvnené odobratými množstvami. Pri väčších množstvách sú nákupné ceny podstatne nižšie. V neposlednom rade závisí nákupná cena aj od ceny dopravy. Uistíme vás, že pri cenotvorbe stanovujeme ceny vždy tak, aby naše produkty mali najvýhodnejšiu cenu v porovnateľnej kvalite spomedzi všetkých obchodov na Slovensku. Áno, ja tomu verím, že to tak robíte. Všetci to namastia a vy tam dáte o euro opäť menej, ale táto krásna veta, počúvajte. Ďalej sú rozdiely, toto už iba zopakujem, ďalej sú rozdiely v cenách ovplyvnené odobratými množstvami, pri väčších množstvách sú nákupné ceny podstatne nižšie. Takže, príklad, aj teraz neviem, či oni to niekde, kde Lidl proste, alebo kde aké hluposti tam viete nájsť, či oni niekde nejaké veci, čo, neviem, skupujú od štátu, čo zahábali colníci, alebo neviem, nejaké kontajnery, alebo idú k výrobcovi, a povedzme, že idú k výrobcovi, tak príde nákupca z nemeckého Lidlu a povie výrobcovi, počúvaj, ja chcem 50 tisíc týchto uťahovačiek a dohodnú sa na cene. Hej. Teraz príde k tomu výrobcovi slovenský nákupca zo slovenského Lidla a povie, že no, my sme menší trh, ja chcem iba 10 tisíc. A dohodne horšiu cenu, lebo nebere 50 tisíc. A toto komu chcete narozprávať? Jeden by si myslel, ale to musí byť debil nejaký, že kokos nakupujete centrálne, že nakupujete 60 tisíc. A nie 50 a 10 tisíc, nie 60, ale kúpite 300 tisíc, lebo aj v Poľsku, aj v Čechách, aj v Maďarsku, ja neviem kde. Hej. Takže ako o čom tu točia? O čom tu títo ľudia točia? A to proste, komu sa takéto veci snažíte vysvetliť? No ale evidentne majú Slovákov za úplných debilov. No tak ako toto je jednoznačné. Píše Ľubo, že ahoj Noro, kolega má zapnuté fanrádio, všimol som si, že ten Saifa asi bol niekde na školení v Nemecku ako nevtieravo s pozitívnymi emóciami šíriť bubusku o svetu. Začal tak, že nejaké poslucháčky známa má manžela Černocha, majú dieťa, to dieťa chodí cápe ľudí po zadku, lebo v ich jazyko je pupu zadok a pred manželom nesmie spomínať nožnice, lebo v ich jazyko to je asi rozkrok a si trikrát zopakoval, že nespomínajte pred nimi nožnice. Mne také to podprahové, že tí bubuši za to nemôžu, všetko obťažovanie ženy v Nemecku boli kaderníčky. Keby mal niekto často zostriať, určite by Saifa vyhral slavnú peťku, píše nám Ľubo. Pozrite sa, ja som bol, nie je síce tak, jak oni, že som sa niekde nasáčkoval a to ma majte, starajte sa o mňa, ale bol som emigrantom. Nikoho nezaujímali moje zvyky, nikoho nezaujímala moja kultúra, nikoho dokonca ani nezaujímalo, že som nemal čo žrať, ani moje deti, nikoho to nezaujímalo, než som ja mohol nastúpiť do lietadla, ktoré malo nasmerované na Nový Zéland, som musel podpísať papier, že dva roky, že som zrozumený s tým, že prvé dva roky, ktoré tam budem, nedostanem od štátu ani cent. A nejaká kultúra. Ja som to,
asi pred rokom, pred dvomi raz povedal, že choď v Amerike na Veľkú noc k susede, k Američanke, zazvoň, obleju vedrom studenej vody v marci, zober korbač a dobrý ho vyšib. Čo si myslíš, že čo sa ti stane? Tie tvoje zvyklosti. Šerif ťa zobere, strčí ťa do basy a zahodí kľúč. Zvyklosti. Komu chce Sajfa čo zase vysvetľovať? Sajfa je propagandista, ktorý, jeho manželka v Markíze, on v rádiu Fan, to sú presne tí ľudia, pre ktorých je dôležitý extrémizmus a multikulty, pretože oni ceny potravín nepocítia. A vzťah majú len k tomu, vďaka čomu si môžu zarobiť, alebo vďaka akej službe si môžu zabezpečiť určitý životný štandard. Tam je bezprincipiálnosť, bezzásadovosť, póza, show a kariéra a plné vrecka peňazí. To je motivácia. No ale má tých poslucháčov, ktorí mu to žerú. No ale tak ľudia sú rôzni. Nikto mu nezakazuje, aby pôsobil. Navyše jeho šéf, zamestnávateľ a živiteľ je údajne ultrapravičiar, ako vieme však, veď so Salvinim a s Lepenovou. Takže zvláštne sú tieto vzťahy. No, pre Ivu Hejdovú z toho zákazníckeho servisu, čo odpísala tie bláboli, tie žvásty, tie nezmysly tomu Viktorovi, hej, Iva Hejdová. Neviem, že ja by som takúto žensku nenechal ani schody umývať. Ale evidentne to asi na Slovákov platí. No na tohto nie, ale vo všeobecnosti, že napísa takúto tieto, takéto lži a doprava toto. No a ozval sa nám Peter, ktorý je 8 rokov dispečer. Chalani, zdravím. Len k tým tzv. Navyšovaním potravín a produktov kvôli zvyšovaniu nákladov na dopravu je to totálna lož. Robím v doprave ako dispečer už viac ako 8 rokov a tie ceny sú stále na rovnakej úrovni. Je to smiešné. Ak ale chcete získať import, dajme tomu z Nemecka na Slovensko do týchto reťazcov, tak idete pomaly na 80 centov na kilometer. Aby ste rozumeli, aby dopravca na doprave bol ziskový, musí odviesť aspoň na úrovni 95 centov za kilometer. Len tak v skratke, píše Peter. Oni aj dopravcov tlačia dole. Nie len potravinárov alebo výrobcov potravín na Slovensku. Každého tlačia samozrejme dole, lebo má tú silu nákupnú. A ešte toto tam bude vysvetľovať poslucháčovi, že on je, že iné sú ceny, keď sa vo veľkom nakupuje na jazde. Vieš čo? Ja len nechápem, na to nemusíš byť investigatívny novinár, na to len musíš. A na to ani gule nemusíš mať nič, len proste normálne sa nejakého toho hovorcu, takéhoto reťazca, spýtaj normálne otázky, mainstreamová prostitútka. Napríklad, ale základ je asi dobre klamať. Toto je najvyššia kvalita, keď dobre klameš. Lebo ako vidíme, títo predstavitelia alebo zástupcovia, či už reťazcov, alebo v iných obchodných sférach, klamu, drzo klamu, keď ich niekto prichytí pričinenom, mal by ich niekto, keď ich len takto bežný zákazník, oni mu odpíšu nejakú sprostosť. To je celé riešené. Ale celý systém je, z koho vytiahneš peniaze, koho oklameš, koho nalákaš. A tento princíp tu platí. To, že sa ľudia k sebe tak správajú, áno, niekto môže oponovať, veci to robíme Slováci, my sami medzi sebou, Slovák okrada Slováka, robí pre zahraničný reťazec, robí pre nejakú zahraničnú firmu, ale tu je ten manažment, ktorý to riadi a zdiera nás kože a pristupuje na rôzne požiadavky. Žiaľ, že to tak funguje, ale je to tak nastavené, že tým som ja šikovný, keď dokážem tým klamstvom zabezpečiť sa tak, aby som ja bol ten, ktorý má právo voliť podľa Trubana, lebo týmto klamstvom, týmito podvodmi a tou manipuláciou, ale na hranici zákona, veď to nie je nezákonné, oni za to sedieť nepôjdu, za tie svoje úspešné klamstva. Ale oni si zabezpečujú tú svoju pozíciu, aby mali ten svoj štandard, respektíve nadštandard a na tých ostatných zvysoka kašľu. A je to súčasťou tej atmosféry, ktorá vznikla. Predtým bol prehnaný kolektivizmus, to, čo sme počuli, človek neznamená nič, strana je všetko, kolektív, a teraz zase prehnaný individualizmus. No a čo, ja sa mám dobre, moja rodina, čo ostatní, ja som šikovný. A kde si medzi tým, že nie si súčasťou stada, ale zase nie, že každý si pretlača svoje ego cez mŕtvoly. A to všetko sa kulminuje v kultúre, vo výchove, v médiách, v systéme ekonomickom. A to je tá nevyhnutná zmena, ktorá by mala nastať. No a pre pani Matešno, ja mám ešte poslednú radu, treba sa Katriaka, kdejakých takýchto podvodníkov a zbojníkov spýtať, že prečo v tom istom reťazci tuto 50-30 kilometrov ďalej
stojí tá istá vec oveľa menej, niekedy je ešte aj kvalitnejšia. To len tak, hej, nech to vysvetlí, že ako ďaleko je, ja neviem, z Nemecka na Slovensko. Lebo mne to pripadá, že veci na Slovensku, pretože sme špeciálni kreténi, tak nám to vozia z Marsu asi a preto je to tak drahé. Prišlo niekoľko otázok ohľadne videovysielania. A píše poslucháč, že naposledy ste hovorili, že sa čaká na nejaké zariadenie, už je u Luba. Ja som povedal, že už nebudeme, lebo máme dovolenku a potom mesiac a potom zase dovolenku. Tak je to viac menej nachystané. My ešte tento budúci týždeň dotiahnem nejaké veci do konca. Ja už keď to bude hotové do toho 1. augusta, ja to začnem to hovoriť, začnem to promovať s tým, aby ste sa potom ozývali tí, ktorí ste prispeli, aby ten september sme vám do toho septembra vedeli teda poslať kódy a tieto veci. Ale od 1. každý boží večer do 16. vám to budem pripomínať. Takže Ľubo, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom, želám príjemnú dobrú noc a zajtra sa znovu počujeme. Do počutia. Ďakujeme a poslucháčom samozrejme ďakujeme za podporu, ktorú nám prejavujete. A nezabudnite zajtra v Lidli si môžeš kúpiť pilu za 149 eur, alebo sa dohodne s kamošom a skoč si do pasov. Ušetri, že máš výlet v sobotu. A rozhodne sa ako chceš. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.